Takže čaute, zdraví vás Joker, ktorý v dnešnom 6. dieli minule sa ospravedlňujem sa za to, že som sa minule pomýlil a dnes to je fakt 6. diel, minule to bol 5. omlúvam sa fakt a dnes si zapojíme automatizujeme farbu. Tuto za kameru som si už dal hopry, je to presne 8 hoprov. Tu mám Česku, tu som si nachystal už tunel, kde povedzeme redstone a tu si vyskáčem, toto som si postavil na to, kde to umiestníme a teda poďme umiestňovať. Hop, takto, 6 dispenzorov si dáme takto, toto si dáme týchto 8 blokov. Tuto som už zasadil, aby sme mohli vidieť možno keď tak na konci diela, jak to funguje. Ja dúfam, že to nepokazím a poďme to teda napojiť. Takto. Tak. Toto. Neviem čo. Ne, to je skoro asi byť. Tak. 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 Tu si dáme kábel redstoneový rozmýšľam tak si dáme repeater, tam skúsim hodiť redstone, či dočahne v pohode ten signál. V pohode to dočahuje. Super. Tak si sem šláhneme ďalší redstone. 1, 2, 3. Tak, 10 si dám. Budem tu ako preháňať. Dám si prvnko na seba. Oblečem sa. Toto si dám sem. To dočahne. Vyskočím ven. Tuto vyskočím ven. Tak, kúknem, jak to tam je napojené. To mi chýba blok. Dáme páčku. Funguje. Dáme. Tam by sme mali vrátiť tie bloky. Kto? Kde? Tuto mi chýba. Takto. Tak. A dáme sem hlinu. Ne, kam to idem craftiak, nechcem hlinu. Tak. Takto. Funguje zatiaľ. Tak. Funguje. Tak. Hotovo. Z čoho vypneme páčku a dáme tam, zabudol som tam kyblíky vody. Tak to asi nepôjde. Tak sa tam zase prekopeme. Tak. A dáme kyblíky vody. 6 kyblíkov vody do každého jeden. Takto. Necháme osvetlené, toto necháme takto. Ups, kam som to šmagil? Kam som to dal? Čo? Jaj, to mi únik. Tak. Hotovo.
No to máme posadené, uvidíme, keď to zapneme, či to bude fungovať. Tuto som si dal hopry 8, toto som si tak dal, aby tá voda neutekala mi. Tuto mám česku, ktorá je napojená na hopry. Tuto je táto páčka, dúfam, že to nebude nejak ovplyvňovať redstone signály. Toto si tam môžeme sklidiť. No, keďže to bude ešte za dlho porastené. V kreatíve som to keď skúšal, no tak tam to pohode išlo. Len to čakanie už je horšie. Tak. Takto, mám ešte 24 semenok, ty vole. Veľa. A budeme si asi musieť celiebky zehnať, lebo však tí semienka budú sa tu kopiť. Takto. Obeháme. To môžeme vyskúšať takto. Nádžem. Uvidíme, či mi pohode ide super. Možno to do budúcna ešte zaskleníme, aby tam bolo sklo pekné, by to vypadalo jak skleník. A dáme sa pokračovať ďalej. Toto sme mali odhodiť tieto veci. Si môže do časek do druhého. Tu máme jedlo a tu máme vodze redstone. Lapis už máme. Železo. Toto bude dobre do česky. Česky. Toto vypýtli a môžeme ísť kúknúť. Rozmýšľal som o tom, že uspravím diamond pickaxe a naťažím si obsidian a spravím enchanting table, lebo jak si sa to tu kopí a ešte nemáme enchanting table. Čakaj, kde bola tá jaskina? Tak ja som prešiel už. Čakaj, však toto ne? Či ešte več? Kde bola? Však som tu mal jaskinu, nie? No, ale kde lávu nájdeme? Čakaj, toto není. Čakaj, toto čo to je? Tu je jaskina na ten andezit a to blbosti, no ideme sa vyspať a tam sugarcane pozbierame. Toto by som si mal asi na koberček by som ničil. No zapadni slnko. No, to čaká, dvoc budem na slnko. No, zapadni. Tak. A pozbierať trstinu. Prasa, super. Takto, pozbierame trstinu z krovu. Asi dám do veľkoprodukt. Dal by sa mi toto tu. Postavíme si takú provizornú farmu. Komu sa chce len tam chodiť. Tak. Takto. No super, lopatka mi pukla. Mám styk, dobre. Môžeme si vyrobiť novú. Takto. No ja to nemám. Keyblade mi chýba. Musím si vyzebrať keyblade.
Tak. A dobrá merka. Že na dávku si môžete vytrhnúť z druhovice hocičo na dávku. Takto. Tu si to zoberieme zase vodu. A to tráva ma to tak sere, že... Čakaj, tak. Tak. Takto. Ups, to som asi povedal. A možno vám, no však asi to bude prekvapko, vidím to, jak sa bude čo vyvíjať, ale možno budem točiť aj unboxing. To si práve objednal balíček dnes, pre vás to bude asi zajtra, uvidím kedy to vydám toto video. Dnes je v útorok, zajtra to asi bude, uvidím, no, však to záleží od toho, jak čo a čo bude. Tak, bože, už to tráva. Aha, takže nám nebude stačiť, idem koknúť domov, či máme ešte niečo. Uľku, trstinu, skoro, no máme, super. Snažím sa to do veľko. Bude veľa totiž to potreba papíru na knižky. Takže hop, všetko takto. A takto. Tu si niečo nechám ešte. Tak. Keďže tu máme to čierne drevo, to mi nebude zďaleka stačiť. Tak, neviem či moc ani. Tak, to by mohlo stačiť. Takto, 36 slabov. Na kúnik. Tak, na kúnik šopa. Aby mi to nepadlo totiž do tých kanálikov. Je to lepší zberot. Takto. Našupáme to sem. Osvetlíme, čo sa jak bude dať. Takto. No ešte 3 mi zostali. Ježiš, nosná tráva. Tak. Osvetlíme, aby to dobre porost. Tak to sem dám ešte, aby to nebola tma. Dobre, máme veľké obilie, nemáme. Dobre, tak ideme rozložiť krávy tam. Dneska bude taký odpočinkový diel. Zapojenie sme si ukázali, jak sa zapájajú redstone. Tak, do kravičky, poďte sem. Tak, dajte XPčka a malé deti. No, tak chcete už Anna. Tu máte vy ovečky. Vidíte, mám tu branečku. Ja, to je možno obilie. To si donesem z domu. Naše skromného príbytku. Čo tu máme? No, zaberiem to tam však čo. Omúvam sa, tak som troška nachcípaný.
Tak. Jo, dajte. XPčka. Normálne tucite. Ježiš Kristo, aký veľký level mám už. Už mohol byť Diamond Pickaxe. No nič, asi si ideme zabranchmanovať trocha. Čo? Ja mám nič také naplné. Neviem. Končím to. Ešte nie. Čo času. Niečo nerobíme. Nebral som si aspoň trocha dreva. Narobíme tu taký branchmine. Čo som tu začal. Takto robiť. A ládze tu učia zombíci, takže to bude asi jaskyňa najskôr ládze za nami. Ale nechcem sa mi prehľadávať. Takže tak asi. Takže hop, všetky koštičky. Tak. Bodaj by sme našli ešte diamanty. To sa hodíme. Štruktúru si chcem zachovať. Mám to určite tot. Tak. Čo sem dole preskočíme. Tak. Kopeme si to tu čo najviac. Ja budem za kameru potom toto ťažiť, čo sú tu. A viem, asi ťaženie vás nebude bavívať, ale proste ja som len na ťaženie taký maniak. Čo nerobiť sa dá. Aj keď hrávali sme na serveroch, keď ešte boli skiny od 1.8 môj junk zrušil, že bude na tých hacknutých serveroch, čo budú varizácie a takýto nebudú mať skiny na tých svojich serveroch, takže nelúbi sa mi to, že tam nevidíte skin a máte pritom originál. To sa mi vôbec nelúbi na tých serveroch, takže čo sa dá narobiť, preto nechcem moc na server chodiť hrávať. Išiel by som, mám s kým hrávať múťak, ale nelúbi sa mi to, že nemám proste na to skin, tam nie sú. Dobre, ja to ukončím asi. Sa tu rozlúčime, ja pôjdem asi niečo iné robiť, pôjdem dať video skontrolovať, jak je. A dávajte lajky, komentujte, odberajte a čaute.